keď viac milujem, do výšok porastiem, a keď ťa milujem, všetko mi darom je. Ty počuješ, čo je v modlitbe mojej, nárek obraciaš mi na tanec. A kto ťa miluje, tak mu darom je, dokonca aj srdce skúšané. Táto pieseň sa volá Milujem a pôvodne som si ani nemyslela, že ju niekedy budem hrávať, lebo som si ju zložila ako takú svoju modlitbu do šuflíka. Inak to je pravda, že v tejto piesni som vlastne dosť tak poňala celý život a veľa oblastí v mojom živote, ktoré tak riešim a za ktoré sa chcem modliť. Je tam aj to manželstvo, aj materstvo, aj taký ten nejaký svoj osobný život a záujmy alebo tak. Aj ťažkosti, aj radosti. Ale asi táto pieseň má pre mňa takú hlavné posolstvo v tom, že si uvedomujem, aká je veľká sila modlitby. Že je tam veľa vecí, za ktoré sa modlím a veľa vecí, ktoré som tam ani nedala do tej piesne, ale že najviac asi si tak uvedomujem, že tá sila modlitby, že to nie je len také, že sa to tak hovorí, ale naozaj tie modlitby majú veľkú silu a Pán Boh počúva. Aj keď možno niekedy sa nám zdá, že nepočúva, alebo že neodpovedá, alebo že neskoro odpovedá, alebo že má také svoje načasovanie, tak všetky modlitby, ktoré mu vyslovujeme, tak počúva veľmi dobre a to tam vlastne v tej piesni tiež spievam. Určite som vo svojom živote zažila aj také situácie, kedy som si musela povedať, že zranení zraňujú. Nejdem to asi nejak úplne rozvádzať, nechcem na nikoho nič hovoriť. Viacej zažívam vo svojom živote také pekné veci, že mi ľudia prajú dobre a že sa tak navzájom nesieme a tak, že je dobre. Ale isto boli v mojom živote nejaké situácie, kedy som si toto povedala, že ak ma niekto zranil nejak, tak asi on je hlavne zranený a že je pre mňa veľkou výzvou a že to tak aj chcem mať nastavené vo svojom srdci, že aj tým, ktorí ma zraňujú, že chcem prijať dobro a chcem mať voči nim taký súcit, lebo za všetkým niečo je a že len tak niekto určite nechce, neviem, teda verím tomu stále, možno naivne, ale verím tomu, že len tak zo srandy niekto nechce zraňovať, že teraz chcem byť zlý, že za tým väčšinou sú nejaké veci z detstva alebo nejaké veci, ktoré tí ľudia možno zranili ich. A že keď mám voči tým ľuďom taký súcit a voči tým veciam, ktoré možno mi ublížili alebo možno ktoré sa mi nepáčia, že robia nielen mňa, ale celkovo, tak ten súcit mi dáva zároveň aj takú tú silu prijať im to dobro a aj sa za nich modliť. A to sa opäť vraciam vlastne k tomu, že k tej sile modlitby. Že ak už sa dokážem modliť aj za tých, ktorí zranili, tak už aj sebe, už aj ja sa naplňam tým pokojom a požehnaním a dávam Pánu Bohu takú voľnú ruku konať. Najčastejšie tie moje piesne asi sú takou výpovedou toho, čo prežívam a takým tým odrazom toho môjho života a tými starostiami a radosťami, ktoré mám. Ale stalo sa a myslím si, že tiež dosť často, že mi inšpiráciou boli nejaké vety zo Svätého písma a ono sa to vlastne nebije s tým, čo prežívam, že väčšinou niečo prežívam a niekedy na to tú odpoveď nájdem v nejakých situáciách a niekedy v tom Svätom písme. A tuto tiež, že niektoré piesne mi boli inšpiráciou, na napísanie niektorých piesní mi bolo inšpiráciou aj Sväté písmo. Alebo nejaké vety zo Svätého písma. Napríklad, čo mi tak napadá, mám jednu pieseň, ktorú mám pre svojho manžela a tam mám na záver takú vetu, že Boh svojich nedá si. A to je v písme, tuším, že Boh neopustí svojich, niečo také. A to je pre mňa taká veľmi silná veta, tak to mám tiež v nejakej piesni. A potom mám ešte, ale to neviem, či je v písme, ale že ak je Boh za nás, kto je proti nám, to je z písma. Tak áno, že? Tak to mám tiež také v jednej piesni, ktorú som vlastne ešte nikdy nehrala. Tam spomínam, že
že na mojej strane je Boh a to je veľká vec. A potom ešte jednu pieseň mám a to asi tým tak uzavriem, že to je časť zo Svätého písma, tiež presne si neviem spomenúť odkiaľ, ale je tam, že ty určíš čas a vykonáš súd. A táto veta mi tiež tak veľmi veľa dala, keď som si to otvorila Sväté písmo a som si ju prečítala, že my niekedy tak chceme možno za toho Pána Boha, alebo skôr ešte ho predbehneme v tom vykonávaní tých súdov, alebo v tom takom, že niečo sa stalo a možno chceme to vysvetliť, pomstiť a neviem čo. A toto ma v tomto veľmi tak zastavuje, že ja tu nie som ani na to, aby som súdila ani nikoho. To si dokonca hovorím, aj keď do väznice idem spievať, že ja tam naozaj idem preto, aby som prišla potešiť a tie súdy a ten spravodlivý súd a to určenie času, kedy to príde, tak to celé nechávam na Pána Boha. A toto mám tiež v jednej piesni, ktorú som tiež ešte nikdy nehrala, ale mám ju doma. Tak možno cez túto pieseň ja by som hlavne chcela ľuďom tak venovať túto pieseň ako také moje modlenie sa za tie ich veci. Aj takto na diaľku cez kameru, že táto pieseň ako je modlitbou, tak by som chcela, ak je niekto, kto možno za tie isté veci, za ktoré sa tam modlím ja, tak ak je niekto, kto tiež tak túži tieto veci tak odovzdať Pánu Bohu v modlitbe, tak len chcem touto piesňou modlitbou tiež zahrnúť do modlitby všetkých ľudí, ktorí sa možno trošku v tejto piesni našli a tak aj odkázať, že naozaj tá sila modlitby je veľká a že Pán Boh počúva. Čo je v každého modlitbe, tak on to počúva, len má také svoje načasovanie niekedy a taký svoj spôsob naplnenia tých našich prosieb. Ale zatiaľ sa mi vždy stalo, ako tam aj úplne na záver tejto piesni spomínam, že ten nárek sa vždy obráti na tanec. Takým svojím spôsobom na hudbu, akú hrá Pán Boh, ale vždy sa to obráti na tanec. Daj Bože za okno, do daru mi silu, a keď ho otvorím, oblečiem si ju. Daj Bože za okno, do daru mi nežnosť, vedomie toho, že si viacej než dosť, vždy si viac než dosť. Daj prosím do srdca mi zľutovanie nad každým slovom zlým, čo na mňa padne, nad tými, čo chceli vidieť ma na dne. Nech lásku spoznajú, ak hľadali márne, zranených zraňujú, dobro im prajme, nech viem dobro prijať. Viac milujem, do výšok porastiem, a keď ťa milujem, všetko mi daruje. Všetkým, čo rada mám, dopraj žitie šťastné, aj v ťažkých časoch nech nad tebou žasnem. Nech naše deti majú priateľov dobrých, ktorí sa potiahnú na správny chodník, aj keby nie vždy sa na všetkom zhodli. Nech naše manželstvá kvitnú sťasať, nech to, čo sľúbili, sme si má rád, nech sme si navzájom nitkami šiat, ktoré sú nosené bez túžby meniť. Nech ľudia na zemi nie sú nelúbení, nech s tebou nájdeme vždy nejaký prienik. Viac milujem, do výšok porastiem.
viem, a keď ťa milujem, všetko mi darom je. Počuješ, čo je v modlitbe mojej, nárek obraciaš mi na tanec. A kto ťa miluje, tak mu darom je, dokonca aj srdce skúšané. Ty počuješ, čo je v modlitbe mojej, nárek obraciaš mi na tanec. A kto ťa miluje, tak mu darom je, dokonca aj srdce skúšané. Minulosť, aby sa stratila v dávne, jedine prítomnosť je to, čo máme.